ten recept na tú pašteku veľmi jednoduchý. A myslím, že som to už niekoľkokrát hovoril, že zoberiete si šošovicu 2:1 s pohánkou, čiže 2 diely šošovice, 1 diel pohánky. Rozvaríte to, ale ja to objemovo, tak to približne to je aj rovnaké. Čiže kilo šošovice a pol kila. 2 poháre šošovice. No tak, presne, pohánky. A netreba váhu. Ja to varím zvlášť, či nevarím to spolu, lebo šošovica sa varí dlhšie ako pohánka. Čiže rozvarím to vyslovene tak, aby to bolo mäkké. Scedím, no a potom vlastne, keď to trošku vychladne, dám do mixeru a pridám tam olej. Ja dávam, môžete dať olivový, ale ono trošku to potom môže zhorknúť, ale ja dávam bio slnečnicový olej, ale môžete dať olej, aký chcete. Niekedy dávam ostropestrecový olej, keď mám, alebo konopný olej, to je už podľa toho, čo máte po ruke. No. Koľko toho oleja tam dáte? Ja to dávam od oka, čiže to, neviem, od oka. Ide o to, že by sa vám to dobre mixovalo, aby to nebolo sypke. Ten olej to tak previaže pekne, hej. No a osolíte to, okoreníte. Korenie si dáte, aké chcete. Ináč existuje paštekové korenie originál. Dá sa to kúpiť niekde na internete. Niekedy to bolo aj v obchodoch, ale teraz už to nie je vidieť. A to paštekové korenie sa skladá asi z 10 druhov korení. Tam je koriander, ja neviem čo je tam, čierne korenie, čili, kadečo tam je, horčičné semienko. Skladka, veľa tam toho je. Ja som to ináč si urobil sám, ako podľa tú zmes korenia, že som si nakúpil koreň, ja som ho rozomlel, rozmixoval a pomiešal som to v určitých pomeroch. Ale dá sa kúpiť už hotové paštekové korenie. Na to, keď použijete toto paštekové korenie, tak to má chuť ako klasická pečeňová pašteka. Neviem, pred 45 rokmi som to jedol. Veľmi podobnú chuť to má. Hej, ja do toho nič iné nedávam, len soľ a korenie. Ale môžete si tam dať kari korenie, veľmi zaujímavú chuť to má. Potom garam masala, keď indické korenie máte takéto. Alebo potom hociaké korenie, to čo máte radi. Niekedy stačí len čierne korenie a soľ. Také jednoduché. No, rozmixujete to, vznikne z toho taká pašteková pasta, dáte to do fľašky, ja to robím tak, že 7 deci mi vyjde, 7 decka. No a dám to do chladnička, to 2-3 týždne. Stále zoberiem chlebík, hrianku, natriem. Perfektná vec. Môžete to robiť z bielej fazule alebo zo šošovice. Ja to teda robím. Niekedy to aj dám, že jeden diel fazule, jeden diel šošovice, jeden diel pohánky. Že aj tak sa to dá namixovať, no. Ale to podľa chute. Ale je to fakt super, je to dobré, ako je pašteka. No. Takže tak, no. A že existuje veľmi veľa rôznych receptov. Na baklažány, na cukety, napríklad tatarský biftek z cukety. Perfektný sa dá urobiť. Čiže zoberiete cuketky, ja neviem, 3, 4, 5 podľa toho, aké množstvo chcete. Nakrájate, urobíte čon, to znamená najprv dáte olej, posmažíte trošku korenie podľa toho, aké korenie chcete použiť, ale na tatarský biftek stačí len čierne korenie, soľ a červená paprika, nič viac. Trošku osmažíte, dáte tam tú cuketku nakrájanú, trochu stačí minútu, dve posmažiť a zaliať vodou a zakryť. A nechať to rozváriť úplne, že sa rozpustila tá cuketa. Čiže treba ju variť pol hodiny, 3/4 hodinu a ona sa rozvári. Potom vlastne ja to zoberiem a dám to do toho takého sita, kde to odklapka, úplne, že by sa tá tekutina, tá voda z toho čo najviac ešte vlastne dostala von. Na tú zmes dám schladiť, tú cuketovú. No a keď už je to chladné, tak to vyberiem, dám to do misy a tam dám lyžicu horčice, 2-3 lyžice kečupu, pomiešam. Máte tatarský biftek. Takže ako super. No a na hrianky zase, hej, si to môžete dávať. Tí, ktorí jedia cibuľu, cesnak, tak môžu si nakrájať cibulku do toho, tak je klasický tatarský biftek sa robí. Hej, že dáte trošku cibulky a potom na hrianky cesnak. Ale tí, čo nejedia cibuľu, cesnak, je to fantastické aj bez cibuly a cesnaku. No, takže je to na chladno. Máte to v chladničke, môžete to mať pár dní. Chuťovka, mám chuť na niečo, neviem na čo, tak zoberiem hrianku, namažem. Je to taká akože veľmi zaujímavá kombinácia. Takže vegetariánsky tatarský biftek. No, takých rôznych vecí. Môžete si urobiť napríklad tresku vegetariánsku, keď chcete.
Čiže keď máte vegánsku nejakú majonézu, tak zoberte si vlastne tvároh plnotučný, jednu kocku tvárohu, to je 250 myslím, miligramov, či koľko to je. No, dajte to do hlbokého taniera alebo do misky, a na to dajte 3 lyžice tej majonézy, 1 lyžicu horčice, nastruhajte na to mrkvu, jednu malú, neveľkú mrkvu a kyslú horku na drobno nakrájať, no posoliť, okoreniť a pomiešať. Dáte do chladničky a máte absolútnu ilúziu tresky. Normálne chuť tresky to má. Keby ste ešte chceli, že to vytuningovať, tak riasy, nasekané riasy, aby to malo tú vôňu za rybami. Také riasovitá chuť. Ale aj bez toho je to úžasné. A tiež chlebík, treska. Takže dá sa. Toto sa dá robiť aj s tofou, myslím, že namiesto tvarohu tofu, keby niekto tvarov niečo. Ale s tvarohom plnotočným je to úplne dokonalé, tak chuťovo. Takže dá sa stále. Ono niekedy boli práve, tieto recepty boli prvé niekedy, tie vegetariánske. Až potom ľudia, keď začali jesť mäso, tak začali to kombinovať s mäsom, ale pôvodné recepty sú vegetariánske. Lebo ľudia niekedy nejedli mäso. Ešte si pamätám, u nás doma bolo v nedeľu bolo mäso a potom možno ešte raz cez týždeň ináč sa jedlo niečo také. Tak, také klasické, hej, no. Ale vôbec jedenie mäsa je zlozvyk, hej, to je ako nezmysel. A ľudia to nepotrebujú, len je to v podstate už naučená vec, ako keby, hej, kvôli chuti, alebo kvôli nejakému zmyslovému požitku, ale inak dajú sa urobiť vegetariánske párky, vegetariánska klobáska sa dá urobiť vidíte ešte, vegetariánska klobása, to je tiež dokonalé, ale robí sa to zo sušených paradajok, si predstavte. Si zoberiete sušené paradajky, namočíte ich, alebo môžete aj v oleji, keď sú už naložené sušené, len treba ten olej vytlačiť, hej, že by taká hustejšia zmes vznikla. No, zoberiete si sušenú udenú papriku, myslím, že tam slnečnicové jadierka a jadierka z tekvíc, tekvicové jadierka ešte, hej. No a vlastne zamiešate do tých paradajok tie jadierka, zamiešate tam tú papriku, čierne korenie, soľ. Tí zase, čo chcú mať takú, že dokonalú klobásu, že jedia cesnak, tak si tam dajú aj cesnak. Podľa toho, buď cesnakový prášok, alebo cesnak, ale to zase tí, ktorí cesnak nejedia, nemusia to tam dávať. No a dáte to do mixéru na malých otáčkach, to rozmixujete tak na hrubo, aby to nebolo jak kaša, ale normálne, aby tam boli tie vlákna tých paradajok. No a keď to máte hotové, zoberiete, urobíte guličky, urobíte také šulky, no a do mikrotenového toho papiera, tá baliaca folia, čo je taká, viete, no, tak zabalíte, zaťahnete, vytvoríte klobásku, vlastne tým, že to zašrubujete, nadáte to do chladničky na 2, 3, 4 hodiny a potom to normálne môžete kráť a jesť s horčicou. Akože neuveriteľná chuť, akože človek by nepovedal, že zo sušených paradajok. A to vyzerá ako klobáska, lebo keď to rozrežete, také jadierka vytvárajú tie také jak oka masné. Aj tieto a na slnečnic, fakt? Tak stačia tie tekvicové. No, ale že hovorím, že sa dá toľko vecí urobiť a ja napríklad tieto klobásky robím na Veľkú noc pre mňa, lebo ostatní jedia klasické klobásy. Ide jej to. Môže, jasne. Čiže červené a potom ten pravý biely. Tie veľké 4, čo sú, tak ten pravý. Tam je to potom také najjemnejšie. Čiže ako vegetariáni o nič neprichádzajú, pokiaľ len trošičku sa začnú tým zaoberať. A práve naopak, vegetariánska strava je tak rozmanitá a tak toľko chutí dokážete získať, že tí, čo jedia mäso, oni sú ochudobnení, lebo oni stále mäso, zemiaky, mäso, ryža a k tomu šalát. Ale pri tom vegetariánskom spôsobe to je neuveriteľné. Na koľko spôsobov sa dá urobiť tekvica, na koľko baklážan, na koľko, ja neviem, cukety.
To je nepreberné množstvo. Fašírky sa dajú robiť, rezny sa dajú robiť, čokoľvek. Čiže a v cicerovom cestičku bez vajec, hej, sa vypražajú. Čiže sa cicerová múka vo vode, hej, v podstate rozrobí, sa vytvorí taká zmes a v tom sa obalí, ja neviem, karfiol, ja neviem čo, brokolica, alebo tam sa to vysmaží normálne. A máte ako keby trojobal to vyzerá, hej, je to chrumkavé. Ale nie sú tam vajíčka, nie je tam nič také. Trošku sa tým zaoberať. Existuje veľa fantastických kníh, ako je o vegetariánskom, ako kuchárky vegetariánske sú, hej. To je nepreberné množstvo. Takže a už teraz aj tí výrobcovia, dosť veľa je produktov na trhu, že rovno príjete, kúpite si vegetariánske niečo. Takže potom zo seitánu, seitán sa dá robiť veľa, hej, to je bielkovina z múky. Hej. Seitán sa to volá. Hej. A to je, znova to sa dá vyprážať ako rezeň, vyklepať ako rezeň, neviem, čo z toho sa dá kadečo urobiť. Neviem. To sú plátky? To máte ako, to sa robí tak, že sa premýva pšenica vodou, stále tak, až kým tak jak žuvačka vám zostane nakoniec z toho. To sa volá seitan, to je bielkovina z pšenice. Sa vyplavia všetky. Tam není? Prosím? Lepok tam není. No je tam lepok tam je. Ale zo seitánu sa robí, normálne to môžete, ono to má takú konzistenciu, že to nakrájate a potom to môžete vyklepať normálne na tenký plátok a ochutiť, marinovať, osmažiť alebo obaliť do toho cicerového. A ten, no neviem, no tak zase, to je ako keby ste mäso jedli, hej, tak to má zákus aj chuťovo, keď to namarinujete nejako. No spústa vecí. Z orechov, čo sa dajú robiť, hej, rôzne zmesy, myslím z jadier, hej. Z kešu orieškov, rôzne veci, z mandlí, no to je kopa, no. Tak vyskúšajte si, tak treba si pozrieť vegetariánske kuchárky, alebo potom tú kršnovú vegetariánsku kuchárku, tam je veľmi veľa dobrých receptov, takých čistých, no, presne. Ale tú pašteku si vyskúšam asi ešte. To je jednoduché, to máte aj s varením za hodinu hotové. Vyskúšam teraz, čo som ešte No. doma Ale hej, ja keď urobím viac, tak dám do menších týchto a rozdávam to, ako každý si pochutnáva na tom. Tá pašteka je super. Pretože ako v tých paštekách je veľmi veľa No. konzervátov, soli a všetkého. Presne, no. A pritom chuťovo je to isté, vydatnosť, lebo to sú bielkoviny, hej, ako strukoviny. Čiže dostávate... A tie mesa soliové, čo sa predávajú? Ani sa dajú tiež využiť. Napríklad sa dá urobiť, keď máte tie granulky, také viete, čo sú. Tak, to si... Bunky a kostky sú. Áno, ale granulky, tie, čo sú taký granulát, tak z toho sa dá urobiť plnená paprika, plnené paradajky. Čiže tam, kde dávajú ľudia mäso, tak namiesto toho dáte toto. Čiže... A môžete si robiť zase... Wow, vitaj! Čiže si urobíte vlastne plnenú papriku, čiže dáte rýžu, toto, hej, no a do papriky to dáte, no. Môžete tam dať, aby to lepilo dokopy, ľanové semienka, namočené, oni vytvoria ten lepivý efekt, nemusíte vajíčko tam dávať. No spústu takýchto findie, hej, ktoré môžete použiť pri varení. Môže byť aj či ako prípade. Môže byť, hej. Lebo či ja robí to isté, čo ľanové semienka. No presne tak. Ja mám rada s kokosovým mliekom. Si to namiešam, nechám to No, pozrieť vidíte. 4 hodiny a ako je Tá- to jak puding. Preto hovorím, že Ovocie navrh ako... tam je nepreberné množstvo možností. No tu napríklad Tamárka teraz prišla, ona je expertka na také špecialitky, aj s mamkou, zo svitu. Takže rozprávam teraz akorát nejaké recepty, vieš, akože pašteky a tak. Hej. Tak asi to bude nahraté, vyzerá, že Zlatka to tu, hej, hneď FBI máme. Takže tak, no. Z baklažánu sa dajú robiť fantastické veci. Či už ho ako talianským spôsobom navrstvíte, že baklažán na plátky, skladáte do misí, dáte tam
paradajky na to, teda akože sos paradajkový, na to sír a zase a toto nakladáte plus korenie, hej, buď pizzové alebo špagetové. Na to naskladáte čo ja ako Adidas, hej, ja neviem, 5-6 vrstiev, návrh sír a zapiesť. Hej. No a to je tiež perfektné. To sú ako lazáne, ale z baklažánu, hej, nie, bez cesta. Tým štýlom za to robí. Ja som to neprišiel na kúpu lazáne. Hej. Tak, ale ten baklažán to je pecka, ako to. Originál ako z talianskej robila To je trošku iné. som v talianskej reštaurácii. Hej, no. To je To je niečo iné. toto alebo kuchenské hotové, to je odpad. Ale originál, čo je, to je proste... Asi preto mi to... Kade, čo sa dá aj. No ako... Ja ešte z baklažánu, z toho chutí, hej. baklažán sa dá použiť ako huby, keď niekto si, napríklad vegetariánska praženica z tofu, biela tofu, hej, rozdrviť v ruke, dať na maslo a trošku kurkumy, korenie a soľ a to normálne to vyzerá ako praženica, aj chutí to ako praženica. Normálne to na prvý pohľad človek nerozozná od praženice. Lebo tá kurkuma to zafarbí na žlto. Tá tofa, keď je rukou len rozdrvená, tam sú také hrudky vlastne. Na to, keď sa osmaží na masle, posolí a chlebík s maslom, na to je wow. Tiež ako také chuťovky. Mohla byť aj omeleta z toho. Aj omeleta sa dá urobiť. Ja Také. medzi chlebík a No. Tofa, Baklažán, nie? hej, tofa, no tak ona sa v tej tradičnej védskej kuchyni veľmi nepoužíva, to skôr Číňania, ale raz za čas tofa sa dá, to je plnohodnotná bielkovina, ako soja, hej, no, čiže keď sa dobre upraví, tak akože nasýti človeka a tiež veľa chuťových odtieňov sa dá urobiť. Hej. Dá sa to napríklad brinzové halušky s škvarkami. Hej. Čiže škvarky sa robia tak, že zoberiete si udenú tofu, nakráte na malé kocky a vysmažíte na masle, na ghee, nie na oleji, úplne, že posolíte ich poriadne a ich doslova upečiete. Hej, čiže sú také chrumkavé, no a to si dáte na brinzové halušky. Tak to máte dokonalú ilúziu, že halušky so škvárkami. Hej. Čiže veľa takých vecí a tým, že nekombinujete tuky, lebo napríklad škvárky, keď dáte klasické škvárky na tuku zvieracom, teda do maslového tuku, tak ľuďom je zle z toho, ťažko to strávi. Nesmiete kombinovať tuky. Čiže všetko rastlinné na rastlinnom tuku, mliečne veci na mliečnom tuku a keď, nedaj Bože, jete mäso, tak na prírodné alebo na masti zvieracie. Čo ja absolútne nedoporučujem, ale ako najhoršie, čo ľudia môžu, napríklad obyčajný vypražaný sír, keď si vypražíte na rastlinnom oleji, tak je to nedobré. Na ghee treba, čiže mliečný tuk treba použiť na sír. Ghee, alebo na masle. No ghee je prepustené maslo. Hej, to viem ako prepražené maslo. Hej, čiže rastlinné veci vysmažajte, alebo teda upravujte na rastliny. S rastlinným. Mliečné veci, keď chcete niečo, čo nejaký panír smažiť, alebo čerstvý sír, alebo niečo robíte s tvarom, tak vždycky na masle. Hej, alebo vypražaný sír, tak na masle. No a to ostatné na prírodnom alebo na tuku, hej, už Zeleninu potom? Zeleninu na rastlinnom. Na masle. Hej. Ja olej je obyčajný olej, nemám. Hej, ale ináč ghee sa dá použiť na všetko. Ghee je univerzálne. Čiže môžete aj na rastliny, aj na mliečne. Ghee, ako to prepustené maslo. Ten tuk. To sa prepráži ako... Ono sa neprepráži, on sa len na miernom ohni sa spení a tú penu dávate stále preč, až kým neostane čistý tuk. Čiže bielkoviny a laktóza sa z toho dá preč a ostane čistý tuk. A vtedy to... Nie, vonia, jak oriešky. Tak ono to potom padne dole. No. To prepráženie. No padne, ale to je práve potom nebezpečné, že keď prepražíte tie bielkoviny, čiže keď robíte niečo na originál masle, tak máte problém, tam laktóza a tie bielkoviny sú problém, že ich prepražíte, oni sú potom toxické. Ale čistý tuk, ghee, môžete aj 1000-krát použiť. On sa nikdy nezničí. Čiže len ho predsedíte a znova ho môžete používať. Hej.
Čiže on je, a on znáša veľmi vysoké teploty, čiže nevznikajú tam tie spálené karcinogénne kadejaké. Lebo pri rastlinných olejoch je tiež problém, že pri určitej teplote už ten olej Rýchlejšie sa prepáluje. sa prepáli, čiže nie je dobrý. Tie z obchodu už tie rastlinné oleje viacej ako roky. Hej, jasné. Maslo používame maslo. Hej. No, čiže, no, to sú také jednoduché. Tak olivový, hej, na dochutenie. Hej, olivový surový je perfektný. Ale všetko zastudené. Zastudená, hej, jasné. Však tu máme skvelý prípad, nejak sa čistá vegetariánka, furt nedobre. Zle sa tam kombinovali tuky. Hlavím ja. Zle kombinovať, lebo aj pri vegetariánskom spôsobe môžete robiť chyby, že zle skombinujete, že si dáte sladkosti po jedle, alebo vodu napijete sa po jedle a tam potom dochádza ku kvaseniu. Vášnivé kombinácie. Alebo hej, úplne kombinácie také, ktoré nesedia k sebe. Hoci sú to vegetariánske veci, ale keď sa zle poukladajú, tak môžu narobiť veľký problém v strávení. Hej. A hlavne tá kombinácia tukov, to je veľmi, tam robia ľudia veľa chýb. Že si smažia na kadečom. A ináč podľa Ajurvedy je varená strava tá, ktorá je urobená na oleji. Na pare a vode oni považujú tú stravu stále za surovú. Predstavte, no, čiže len keď sa niečo vysmaží alebo opečie na oleji alebo na tak to oni považujú za varené. A keď je to napríklad uvarené a potom poliate maslom alebo ten líp, To je super. lebo napríklad brokolica viem, že si zachováva všetko pôvodne, Áno. čo potrebujeme len v páre. Len v páre, áno. Ako náhle je uvarená alebo upečená, A takisto maslo, keď ho neprepražíte, že ho nezohriete na vysokú teplotu, že len polejete sa rozpustí, tiež zachováva všetky svoje tie výživné veci, ktoré tam majú byť. Hej. Čiže, ale nie sú ako zlé pre telo. Hej. Ale už keď ho smažíte, maslo, tak to už je problém. Hej. To radšej to ghee používať. Tak no. Ono v podstate ten pomer, ktorý by sa mal používať, ako čo sa týka varených, nevarených vecí, surových, tak my by sme mali príjmať 60% ovocia a surových ako veci, ktoré nie sú upravené tepelne. No, to by ako človek potom to trávenie je v poriadku. No. A 20-40% potom, keď niečo upravujeme nejako tepelne alebo nejakým spôsobom, ešte aj ten pomer bielkovín, uhlohydrátov, tiež je tam stanovený, že čo by sme mali príjmať. Čiže my by sme mali príjmať 20% bielkovín, 20% vlastne ako keby tej uhlohydrátovej stravy a 60% by malo tvoriť ovocie, ako surové veci, alebo ovozelenina. No dobre. Zelenina to sú ktoré? Ovozelenina, to je to, čo rastie nad zemou, čiže paradajky, uhorky, papriky. To nie je ovocie, to je zelenina, ale je to ovozelenina. Lebo zbiera sa to jak ovocie. ako ovocie, hej, čiže to je to. Hej. Ono sa hovorí, že áno, že ľudia by mali jesť to, čo rastie nad zemou, nie to, čo rastie pod zemou. To je taký princíp, ale my to porušujeme dosť často, nie? Korene jeme. Zemiaky pod zem. Hej, no. Ale zemiaky niekedy sa u nás nepestovali. To sa doviedlo z Ameriky. No. Aký máte názor na sladký koreň? OK. Svetelný. Svetelný koreň, hej. Hej. To Tak- som objavila a niekedy dávno som to brala prášok, ako zohnal. To je také mazľavé, jak sopel, hej. Keď to človek je. Tak hovorí sa, že obsahuje veľa svetla. Svetlo je čo? Láska. Nie? Čiže absorbuje, tak ako zázvor, ženšen a všetky tieto korene, oni počas života akumulujú veľké množstvo slnečnej energie. Akumulujú. Čiže keď to zjete, tak tá energia sa uvoľní do vás. Takisto ako drevo. Prečo drevo horí? Pretože počas života strom absorbuje svetelné fotonové prúdy energie a on ich akumuluje v sebe.
Čiže vy keď zapalíte strom, tak sa uvoľní slnečná energia akurát z neho späť. Neviem, či je to čo. To tak zbožňujem oheň. Hej, no. Sa hovorí, že keď slnko nesvietí, mali by sme si zapaliť oheň, aby sme si dodali slnečnú energiu takýmto spôsobom. Lebo potom nám chýba, hej, a máme depresie. Som niekde čítala, že žltá žiarovka ako... No, tie staré pôvodné žiarovky, hej, nie tie letky. Hej. Žltú, doslova do písmena Mm. ako Najlepší je čert. starú. Hej, ale najlepšie je čistý oheň, keď máte, hej, že... To keď pozeráte chvíľu do ohňa, alebo že vonku je sichravo, slnko nesvietí týždeň, 2, 3, vtedy je dobre zapaliť oheň a byť pri ohni. Že získavate tú istú energiu, ktorá prichádza inak zo slnka, získavate prostredníctvom ohňa. Hej. Čiže vlastne človek neopadne. Hej, ten svetelný koreň. A on má vlastne v sebe tú nejakú takú tú vlastnosť, že on akumuluje veľa toho svetla počas života a vlastne vy keď ho zjete, tak uvoľňuje sa do vás. Hej. Lebo som našla, ako nedaleko odo mňa majú farmu a pestuje to Demeter, čo je veľmi dobrá firma nemecká, ktorá zamestnáva postihnutých ľudí. A oni to všetko pestujú a robia ako s mesiacom a s tými všetkými. Čiže tie fázy dodržiavajú. Hej. Takže chcela som si to objednať, no ale našla som to týždeň predtým, než som odišla na dovolenku, lebo to už počkať, kým sa Jasné. vrátim. Majú aj čerstvy a majú aj sušené a presne je to tá firma, ktorú Demeteru. Hej, dobre. No, ako mne to tu nosil niekedy Cyril, on pri Košiciach niekto to pestoval, tiež vo veľkom. Že sa to začína rozširovať, to som... Hej, tak sú ľudia, čo sa tomu venujú. Na to treba kontajnery. To nerastie v zemi, to ide do kontajnerov. Čiže kto má kontajnery doma pri dome, No, má to takú zvláštnu chuť. Ja som prvýkrát, keď som to začal jesť, tak ma naplo, lebo to ako keby som niečo obalené v sopli jedol. takú veľmi mazľavú chuť to má. opečené na masielku a poľadu. No tak hej, to je v poriadku, ale surové, keď to surové, hej, to má takú mazľavú zvláštnu chuť. Hej, ale ako potom som si na to zvykol, ja som to užíval. Potom tam majú prášok, z ktorého stačí len, no len to už ja už neuznávam, to už nie je také. Hej, už tam nie je tá Ale že práve energia. je tiež veľmi dobré, že a z toho stačí len na špičku nožika dávať raz. Hej. No, pri sušení a pri konzervovaní tam treba mať na vedomí to, že rastlinka akákoľvek alebo čokoľvek jete asi zachováva 100% nutričnú hodnotu 2 hodiny po odtrhnutí a potom degraduje. Hej. Čiže väčšina tých liekov alebo tých prípravkov, ktoré mi aj ajurvédske, keď donesú niečo z Himalají alebo zo Sri Lanky alebo z Indie, tak to má 10-15% hodnotu už len čo týka tej liečivej alebo výživovej hodnoty. Hej. Tá rastlina degraduje. Pretože ja keď som bol na Sri Lanke v jednom ajurvédskom stredisku pred 20 rokmi, tak tam keď lekár usúdil, že potrebujem nejaký liek, tak išiel so mnou do takej tropickej záhrady, tam som si tú rastlinku sám, on mi povedal, toto si otrhni, ja som si to otrhol, potom sme išli do takej chýšky, tam som si z toho urobil takú pastu, zmiešali sa to s medom a toto som zjedol, čiže v priebehu pol hodiny to bolo vo mne. To bol 100% účinok. A on sa aj vtedy aj smial, hovorí, no, že tie lieky, čo vy tam kupujete za drahé peniaze v Európe, že to už má 5%, 10% akože liečivý účinok, že to všetko degraduje. Že tá rastlina v sebe udržiava tú živú energiu 2 hodiny po otrhnutí ešte. A v podstate nám by malo stačiť to, čo je u nás. Áno, je to tak, hej. Nehľadať niečo zlú, tak jak sú pomaranče, citróny, to nie je pre nás, pretože to všetko ochladzuje telo a my tu máme aj zimu. Čiže sa ešte sem tam niekedy v lete, ale v zime vôbec by sme nenávideli. Tak pre nás slivky, marhule, hrušky, jablka, čerešne, to sú pre nás ideálne, ale... Všetko, čo rastie u nás, čiže aj tie kvapky cudzie z cudzieho pôvodu, možno, že trošku zaberú, ale... Tak o tom zase makrobiotika, hej, v tomto, keď makrobiotiku študujete, tak tam presne, že z okolí vás, čo rastie, toto je vám určené. Ono existuje taký božský princíp, že keď vy ako bytosť
niekde ste dlhodobo, alebo napríklad si kúpite pozemok niekde, hej, čo No, rastie tam to, čo tak do roka sa vymení úplne to rastlinstvo, takže začne tam rásť to, čo vy potrebujete a vaša rodina. Čiže ako môžete podľa rastlín si robiť diagnostiku. Že teraz ste mi toto je na pečeň, toto je na žlčník, toto je na ľadviny. Potrebujem to, hej. Mne jeden čas veľa prasličky rastlo. Sama, z ničoho nič praslička, hej. Tak som začal robiť prasličkové čaje. Akože ľadviny, niekto v rodine mal oslabené. Hej. Alebo potom lastovičník mi začal raz, že bradavičky, všelijaké polipy a neviem čo. A to samo od seba, to nie, že ja som tam, to jedno obdobie to začalo rásť. Nám rastie teraz, neviem, ak sa to volá, ale manželka o tom hovorila, včera som to chytnal. Také listky podobné ako moje foto, že to omega-3. No to tak som to uveril. Ale neviete, čo to je? Skutočne to také maznáre sa urobilo. Tak 3 omega masné kyseliny najvydatnejší zdrojom sú ľanové semienka, ľan. To máte akože 100% asi pomôžete. pomlete alebo namočené. To stačí hodinku pomočiť, 2 a ono to... Myslím, že tam tak namočené je zase skôr napravené na prečistenie, že z toho veľa nevíde. Áno, áno. Že keď na omega, Tak, je lepšie alebo si pomôcť, vylisovať ale olej. vždy čerstvé. Alebo vylisovať si čerstvý olej aj doma. Že nekupovať už vylisovaný. Lebo A je rýchle... špeciálna odroda, či to je nejaké semiačka? Ja poznám asi 2 druhy, jeden taký svetlejší, jeden tmavší. A neviem, aký je rozdiel. Čítal som nedávno, že už vymysleli taký ľan, čo má iba 20%, alebo skoro nemá žiadnu... Vymysleli. Kvôli rope asi. Kto vymyslel? Človek? Človek, jasne. Treba brať to, čo Boh vytvoril, nie človek. Človek všetko pokazí Ale že akurát. kvôli čomu to tak urobili? No znova, podsúvajú... Podľa mňa kvôli tomu, aby robili z toho naftu. To je hrozné, Pridávajú do benzínu. bez chvostiek. To nie je preto, že ľudia to nechcú, to je preto, že chvostky sú liečivé. Áno, no presne tak. A to je ten ľad, vlastne z neho zoberú presne to, čo je prospešné a potom vyjete ako hlušinu a máte pocit, že živo sa stravujete a pritom máte problém. Je to isté paradajky, ovocie, to, čo vám dovážajú, to je všetko bez hodnoty už pomaly. Všetko je geneticky Melóny bez jadierok. A prečo? Tie jadierka sú pri rozhryzení veľmi dobre na pľúca. Lenže viete, ono to je, viete, to je jak Monsanto, oni robia to, že vlastne oni si chcú patentovať semienka, viete? Čiže vy nemáte čo pestovať melóny, vy si ich máte kupovať. Čiže preto oni robia bezkostkové melóny, aby vy ste si nemohli sama vypestovať. Viete, kúpite si melón plný jadierok, hodíte do záhrady a máte vlastné melóny, nie? No ale oni toto nechcú. Je takisto pšenice a všetky tieto veci. Oni majú patentované semena, si predstavte. To je demonizmus. Oni zoberú od Boha niečo, ukradnú Bohu, potom tam niečo geneticky zmenia a povedia, toto nie je božské, to je už naše semienko a toto už si musíš kúpiť od nás a keď nie, tak potom zaplatíš pokutu, lebo si porušil patent. Že tak vycvičili spustu amerických farmárov, hej? Že farmári siali kukuricu a oni kúpili vedľajšie malé pole a tam nasiali svoje GMO. No a tam to vyrastlo a vietor zafúkol na pole vedľajšie a potom prišli a ty používaš neoprávnene naše semienka. Taká pokuta, že prišlo celé pole. To robili normálne v Amerike. To robia s celou Indiou, z Áziou, všade im dovážajú tieto GMO semena. Nemá to poprvé chuť poriadnu, už nemá to výživovú hodnotu a je to patentované, čiže to už je úplne ako brutál. Že niekto zoberie od Boha niečo, ukradne a patentuje. potom... Že to